Toto je môj kamarát Alex. Takže dneska som prišiel na tréning za Lukášom do Jelky a neviem čo ďalej. Alex už u mňa bol na viacerých individuálnych tréningov a dnes nás čakal ďalší. Začali sme rýchlymi nohami, prihrávkami, driblingom a nakoniec sme dali rôzne varianty na Koľko dáme gólov? 10. Však máš 6 lov, či 5? 5. Dobre, a ideme, poď. Fú. Po tréningu sme si zahrali ešte nejaké tie challenge a daj follow, aby ti neušlo video s challengeov, ktoré s Alexom chystáme spolu natočiť. Ďalší super odmakaný individuálny tréning s kopec srandov máme za sebou a dúfam, že nejaký ten gólik sa Alexovi podarí znovu streliť aj na zápase. A keď aj ty máš záujem o individuálny tréning so mnou a vieš prísť do Jelky, napíš mi správu a určite to nejako dohodneme.